Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem teda rád, že jste se sešli v takovém množství. Tady přišel k nám zatleskejte pak až po přednášce panu Markošovi, který se teda uvolil, že tady přijde a něco vám pohovoří o tom, jak by se mohly být jednou vaši děti profesionálové. Možná je k tomu daleká cesta, možná krátká, to uvidíme. Můžete několik talentů, kteří mají dobré výsledky, takže uvidíme. No a já to nebudu zdržovat, protože určitě jste natěšení, takže předávám slovo panu Markošovi. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že ste prišli. Ja budem rozprávať asi hodinku. Budem rozprávať po slovensky, lebo je lepšie rozprávať pekne po slovensky ako škaredo po česky. A rád by som vám porozprával o tom, že ako vyzerá svet profesionálneho šachu z rôznych ohľadov. Predtým sa ešte uistím, že ma je počuť a že vidíte na prezentáciu, lebo tu budem celkom používať. Tak super, tak poďme na to. Tá dnešná prednáška sa volá, že expedícia do sveta profesionálneho šachu. A človek, keď začne nejakú expedíciu, tak má veľa otázok, takže tá prednáška bude vlastne koncipovaná okolo niektorých takých otázok, ktoré vás dosť často môžu napadnúť pri tom, keď sa povie, že profesionálny šach, alebo či moje dieťa bude niekedy hrávať súťažne, profesionálne, čo mu to dá, čo mu to vezme a tak. Nejak tak veľmi, ako nerátam úplne s tým, že každý z vás proste vie strašne veľa o šachu. Sme veľmi rôzni, je to úplne prirodzené, takže ak budete mať niekedy pocit, že hovorím veľmi základné veci, je to možno preto, že vedľa vás sedí niekto, kto o šachu vie výrazne menej ako vy. A tak majte prosím so mnou strpenie. Tak, možno prvá otázka, ktorá vás napadne pri pohľade tu dopredu, že čo to za typka pred vami? Kto je tento pán zo Slovenska, ktorý nám tu chce rozprávať o šachu? Tak dovolte, aby som sa krátko predstavil. Prvý trik je, že nie som úplne zo Slovenska v tomto okamihu. Žijeme s rodinou v Novém Jičine, čo je asi pol hodinky autom odtiaľto, takže to je jeden z dôvodov, že prečo som sa tu vyskytol. Bol som 20 rokov profesionálnym šachistom, z toho približne 10 rokov slovenskou šachovou jednotkou a potom tak prirodzene, ako to už v tej športovej kariére býva, z toho hrania som sa presunul potom do trénovania, do písania o šachu a podobne, tak nabil som 2 knižky šachové, ktoré viete aj v Česku nájsť. Pod hladinou je takáto šedá a túto sme napísali s Davidom Navarom Tajná prísada. A momentálne sa šachu až tak úplne nevenujem, píšem nešachové knižky, lektorujem rôzne firmy, vzdelávacie inštitúcie a podobne. Tak, kto je tento pán pred vami? Ináč, keď vás napadá akákoľvek otázka počas toho, ak budem rozprávať, prosím, poďme do toho. Budem veľmi rád, tých otázok ja som si pár pripravil, ale pokiaľ vás napadnú nejaké iné, tak budem iba rád. Tak jedna vec, ktorá dosť často napadne ľudí zvonka, že či tí šachisti sú akože hodne divní. Kto pozná toho chlapika? Keď máte malé deti, to je myslím z Mimoňov, alebo tak z Jápadouch, ďakujem. České to je Jápadouch. Či tí šachisti sú divní a či ja som divný, tak to je také prirodzené, čo ľudí z verejnosti napadne. Tak neviem, či ste si všimli, ale Magnus Carlsen má priateľku teraz po novom, tenistku a nepôsobia nejak zásadne úplne divný pár. Samozrejme, šachisti sú úplne bežní ľudia a však to aj sami zažívame. Ale je pravda, že profesionálny šach je stále viac hrou mladých ľudí a je to teda zväčša ako keby mužská záležitosť. Myslím, že 90% profesionálnych šachistov alebo ľudí, ktorí sa živia profesionálne šachom, sú muži. Čo samozrejme nie je úplne ako nepríjemné byť dáma v svete profesionálneho šachu, lebo napríklad dostávate o mnoho viac pozvánok ako muž, ktorý je rovnako silný a podobne. Takže neviem, videli ste asi Queen's Gambit, dámsky gambit. Kto ho tak akože videl? No, tak vidíte. Tak tam tá mladá dáma vlastne ako keby narážala na taký nejaký sklenený strop. Jo? Že je vlastne hovorili tí muži, že čo ty tu robíš, a ty predsa nemôžeš byť dobrá šachistka a podobne. Ja si myslím, že to je jedna z veľkých chýb toho seriálu,
pretože dnes je to naozaj tak, že mladé dámy, dievčatá, ženy, ktoré hrajú šach a hrajú ho dobre, tak nie sú utláčané, nevyhadzuje ich nikto, sú proste veľmi vítané a je to naozaj jednoduchšie dostať nejakú pozvánku na turnaj, alebo ja neviem, mnoho dám potom robí niečo, že ja neviem, robí šachovú influencerku, alebo neviem, točia nejaké videá a podobne. Takže je to aj nejaká taká forma výhody. Ešte tento mladý muž, viete, kto je? To je Mishra. Krstné meno ani neskúsim, pretože je to proste... som rád, že som sa naučil doma Raju Gukeša a Mishru tam to ani nebudem skúšať, ale je to chalan, čo vlastne 13 ročný sa stal veľmajstrom a jeden z najmladších veľmajstrov na svete. Jeden takých mojich obľúbených ľudí, ktorým hovorím ľuďom, ktorí sú hlavne z toho mimo toho šachového sveta, že predsa len šachisti nie sú úplne zvláštni, je Simen Adgerstein, to je Carlsenov tréner, ktorý okrem toho, že teda hral za Norsko v šachovej reprezentácii, tak hral aj v reprezentácii futbalovej. Takže taký ako zaujímavý dvojdomý hráč. Mark Taimanov nádherne spieval, Peter Svidler je milovník klasickej literatúry a nájdete proste v tej šachovej špičke veľmi veľa ľudí od úplne že monotematických monotypov, Planéta Ivančuk, až po ľudí, ktorí proste robia spustu iných vecí a okrem šachu a je to proste veľmi, veľmi rôznorodá skupina ľudí. Druhá otázka, ktorá vás určite môže zaujímať, je, či sa dá šachom uživiť. No, že tak, ak by malo moje dieťa je šikovné, mohol by sa stať profesionálnym šachistom. Stojí to vôbec za to? No, vlastne ani veľmi nie. Ja, že teda povedzme si to úplne na rovinu, šach je super zaujímavý, ale robíme ho preto, lebo ho milujeme. Nie až tak preto, že by to bola nejaká skrátka k úspechu. Ako človek, ktorý má šikovnú hlavu, jednoduchšie sa stane boháčom ako programátor, ako právnik, ako podnikateľka alebo podobne. Šach je taký, že ja odhadnem, že na Slovensku sa ním uživí čisto hraním šachu možno 5 až 10 ľudí na svete, na Slovensku, ale nie je to také, že by si teraz úplne vyskakovali, skôr je to také, že nejakým spôsobom teda prežijú. V Česku to môže byť povedzme dvojnásobný počet. S tým, že potom veľa ľudí robí to, že robí niečo okolo šachu. To znamená, neviem, vedie šachovú web stránku, alebo trénuje, alebo robí videá, alebo má šachový obchod, alebo niečo podobné. Samotné taký ten život tej celebrity a luxusnej megahviezdy môže mať možno 50 ľudí na svete maximálne. Jo? Že ináč je to taká vlastne veľmi bežná práca, trošku sa podobá na to, keď šoferujete náklaďak, v tom zmysle ste furt preč, cestujete po celom svete, hráte šachy, niečo si zarobíte, teší vás to, idete ďalej. Je pravda napríklad to, čo veľa ľudí možno podcení, tak ako z takého úvodného pohľadu, že šachisti majú opačný režim než bežní ľudia. Jo, že normálne keď máte rodinnú manželku, tak manželka robí pondelok až piatok, potom dojde v sobotu do práce a vy idete kam? Na ligu do Nemecka, povedzme. Jo? A tam sa to vymení a potom vy ste doma v pondelok a manželka ide do práce. Že toto je napríklad jeden taký ako paradox, ktorý sa občas stáva v tých šachových vzťahoch alebo šachovo-nešachových vzťahoch, s ktorým treba možno rátať. Dosť veľa samozrejme šachistov sa berie medzi sebou a tým pádom je to trošku iné. Ďalšia taká otázka, ktorú často dostávam, je, že s kým slávnym si hral a s kým sa vlastne akože dá stretnúť v tom šachovom svete. No prakticky s každým, keď je človek veľmajster, tak si môže zahrať aj s Carlsenom, keď má trošku šťastia. Ja som mal takúto skúsenosť s Viktorom Korčným, to meno ste určite počuli už. Viktor Korčný bol nazývaný aj Viktor Hrozný, ja som s ním hral niekoľkokrát, v čase, keď ja som mal 25 a on mal 70. Jo, že to už je proste úplne iná generácia. Neviem, koľko viete o Viktorovi Korčnom, ale je to človek, ktorého život vlastne odzrkadloval sebe celé 20. storočie. On sa narodil v Petrohrade, v tom čase v Leningrade pred blokádou Petrohradu, takže časť jeho rodiny tam aj umrela a on teda nejak ledva sa mu podarilo ako keby prežiť tú druhú svetovú vojnu. A potom vlastne bol veľmi silný šachista, potom ho
ruská, sovietská šachová garnitúra vytláčala z toho priestoru, lebo chcela preferovať Karpova a iných hráčov, tak emigroval. Potom žil chvíľku taký život, že žil na západe a hoci kde dostal pozvánku, tak žiaden iný sovietský šachista tam nemohol hrať. No proste strašne zaujímavý osud. A chcem vám porozprávať o jednej takej situácii, ktorá sa mi s ním stala, že som mal partiu a stal som v pozícii, kde som mal dve možnosti. Že buď pôjdem riskantnou cestou, kde pravdepodobne vyhrám, lebo som mal proste veľmi veľké šance, vedel som, že stojím lepšie, alebo pôjdem takou, že pokojnou cestou, v kľude remizujem a viem, že už neurobím žiadnu chybu, že ten polbod bude doma. Kto z vás si myslí, že som si vybral remizu? To je skúsený človek, znalec ľudskej psychiky. Máte pravdu, áno. A ja chápem, že nechcete byť na mňa zlí, ale naozaj spravil som takú vec, že mne v tej hlave sa stala taká vec, že som si povedal, že kokšo, hrám s Korčným, o 5 rokov tu už nebude, možno umrie, už si s ním nikdy nezahrám, keď teraz to pokazím, tak prehrám, bude ma to mrzeť celý život, vnúčatám, nebudem mať čo porozprávať a tak ďalej a tak ďalej. Viete, také tie nešachové myšlienky my to voláme. A tak som sa rozhodol, že pôjdem do tej remízy, aby som aspoň niečo získal. Tak som remizoval a dneska, keď som to spomenul, tak si rám, a prečo som nehral a tak ďalej. Vyhral by som, bolo by to lepšie a podobne. Prečo o tom rozprávam takto zoširoka o tejto historke? Pretože to odpovedá na otázku, že či sú šachisti racionálne stroje. No vôbec. Ja? To asi máte všetci tú skúsenosť, aj možno, že vaše deti, keď prehrajú, tak plačú, bo keď vyhrajú, tak sa hrozne tešia, alebo sú proste hrozne zbrklé, alebo niečo. To sa nikdy nezmení, jo? Že my ľudia sme emocionálni, vieme to trošičku akože ošefovať, ale ani tí profesionálni šachisti nie sú takí, že by boli že totálne stroje, do ktorých nahádžete tú pozíciu a oni vám vypadne vám nejaký ťah. Nie. Sme plní emócií a toto sa naozaj ako keby meníte, teda nemení. Takže naozaj tá ľudská racionalita je niekedy ako taká iba loďka, ktorou všetky tie emócie takýmto spôsobom hádžu a je to asi že úplne prirodzený stav a ani by som teda od svojho dieťaťa alebo od svojho zverenca nevyžadoval, aby sa proste choval absolútne neemotívne. Nemyslím si, že to je úplne možné. Dobre, no potom sú také ako otázky z toho sveta, keď ten šachový svet presakuje vlastne do toho veľkého mediálneho sveta. O Queen's Gambit sme si trošičku hovorili. Jedna otázka, ktorú často sa ma pýtajú aj napríklad ľudia z médií, je, že čo si myslíš o džínach Magnusa Carlsena? To ste asi zachytili, že Magnus Carlsen išiel hrať v džínach na nejaký turnaj, kde sa to nesmelo a potom bol toto vylúčený. Čo si myslíte o džínach Magnusa Carlsena? Jo. Tak bodajť, no, to je super. Dobre, OK. Toto trošku ma mrzí, že do toho šachového vlastne, do toho nešachového sveta presakujú iba takéto blbosti. Jo? Že kedysi to bola BC aféra, keď hral Kramník s Topalovom, možno si spomínate, že Kramník chodil často na Vecko, tak potom pozerali na Vecku, či tam sú nejaké elektronické veci, ukázalo sa, že tam bol iba že má iba slabý močový mechúr. A tuto veľmi podobne to tak je, že dobre, Magnus možno chcel provokovať, možno nechcel ustúpiť, ale je škoda, že z tej našej hry sa dostávajú iba takéto veci von, pretože to naozaj potom mení ako keby pohľad na šachistov ako nejakých trošičku polobláznov. Ďalšia taká aférka, ktorú ste asi chytili, bola Carlsen versus Niemann, kde sa vlastne hádali o to, či Niemann mal nejaké elektronické zariadenie, ktoré mu pomáhlo vyhrať partiu asi pred rokom, alebo pred rokom aj pol, ak si dobre spomínam. A tiež to bola aj taká vec, ktorá sa dostala veľmi silne do médií a je to trošičku samozrejme škoda. Spomeniete si nejakú takú, že na nejakú mediálnu správu, kde by ste si povedali, že dobre, že ste boli radi, že práve takto bol šach prezentovaný v tom veľkom svete? Že dobre to dopadlo? Paradoxně to nesouvisí s šachy, ale vlastně bylo mistrovství světa 2022 v Kataru. Ano.
tak vznikl docela instagramový post, kde vlastně seděli Lionel Messi a Cristiano Ronaldo a hráli šachovou partii a ta byla, myslím, partie, kterou hráli klasicky Karma Kamera proti Magnusi Carlsenovi a byl to, myslím, 7. nejsdílenější post za celou historii Instagramu. Wow, tak to je super, to som aj nevedel, tak to je pekné, keď to takto vezmú do rúk naozaj super celebrity. A mimochodom aj tie majstrovstvá v Katare boli ešte zaujímavé inou vecou, že tam vlastne si jedna tá hráčka, myslím, odmietla hijab, či to bolo inde? Takú tú burku. Ale dobre, tak to bola iná moslimská zem, ale to tiež ináč taký celkom ako zaujímavý vlastne vec, ktorá presiekla do toho sveta mimo šachového, že vlastne niektoré hráčky odmietli hrať v hijabe a tomuto sa podriadiť a vlastne ako keby si stáli za svojím. Dobre, tak áno, povedz. Co je za vaši úvahu, že je to vlastně špatně? Tak taková publicita. Že jsou lidi, kteří tvrdí, že to je dobře, že to je vlastně takové jako že šachové, ale že de facto to zvedá popularitu toho šachu. Ja ako nemyslím si, že to je vyslovené špatne, len je občas trošku ľúto, že vlastne nevieme možno zaujať iným spôsobom. Tam je trochu problém ten, že keď máme futbal, no tak na futbal sa môže dívať tých 80,000 ľudí na tom štadióne, každý vie, kto útočí, kto sa bráni, koľko to je, či to je 2-1 alebo 3-2. V tom šachu ani divá svinia nevie, že kto stojí lepšie, pokiaľ nie ste šachista. Alebo nemáte tam tú evaluation bar, to hodnotenie, tak to je vlastne také akože je škoda, že vlastne je taký neprehľadný ten šach v tom obsahu. Ale určite to nie je špatne. Podľa napríklad práve Queen's Gambit bol taký šachový, bola taká šachová vec, ktorá bola podľa mňa úplne super. Jo, že tam ako keby aj to prostredie bolo pomerne dobre vykreslené, aj to strašne veľa ľudí pozeralo a tak. Dobre, ďalšia taká zaujímavá otázka je, že koľko ťahov dopredu šachista počíta? Koľko ťahov dopredu počítate? 2, 3, super. Hej. To sa tak hovorí, nie? Že koľko je špendlíkov v novej košeli, keď je tak zabalená. Viete koľko? Vždycky o jeden viac, než si myslíte. Si povyťahujete, oblečiete sa, pichnete sa. Tak hej, no, toto je tiež taký pohľad na to, akože sa tvária ľudia zvonku, že šachisti sú fakt nejaké stroje, ktoré počítajú a že šachy sú jak sudoku, že si môžete vždycky vybrať úplne presne, ako to je. No, samozrejme, my vieme, že to tak úplne nie je. My šachisti nie sme stroje a dokonca ešte stále existujú pozície, v ktorých sme lepší ako počítače. Keby ste takúto pozíciu dali do niektorých z tých strojov, ideálne nie na úplne dlhý čas, tak by vám povedal, že Billy stojí na prehru a že vlastne ako keby najsilnejší ťah je niečo ako C berie B5 šach alebo niečo, lebo sa vlastne zmenšuje ten rozdiel v tom materiáli. My vieme od pohľadu, že toto je remíza a že vlastne treba hlavne nič nebrať, jo? Že aby sa tie čierne figurky nedostali von a keď pobehujeme kráľom hore dole, tak je to stále remíza. Toto je krásna úvaha alebo ukážka toho, že čo tie naše programy stále ešte úplne nevedia. Čisto strategicky alebo tak filozoficky programy šachové nevedia odhaliť pevnosť ešte stále. No pevnosť je niečo, pevnosť v zmysle, že mám tak zabarikádovanú svoju pozíciu, že sa iné figurky ku mne nevedia dostať toho supera. Pevnosť je niečo, čo je večné. Ja, môžete chodiť hore, dole a 1000 ťahov a nezmení sa to. Počítače rátajú vždycky do určitej hĺbky. Takže oni narátajú 5 ťahov, nie 2-3, ale 20-30 kľudne, alebo 40, stále nevedia tú pevnosť odhaliť. To musíme nejakým iným spôsobom vymysleť. Na čo sú šachy dobré a čo by mohlo vlastne aj vaše deti si z toho odniesť, je, že budú o mnoho lepší v Matrixe, než predtým, budú o mnoho lepší v rozhodovaní sa pod tlakom. To je aj dôvod, prečo... Aha, vlastne som asi odišiel z nahrávania. Som sa tak pozrel na toho Nia z Matrixu a zmizol som tu zabudol som, že tu je kamera.
jedna vec, ktorú nás šachy naozaj učia, je, že to je 40-50 rozhodnutí za krátky čas. Niektoré z tých rozhodnutí sú veľmi ťažké, niektoré sú banálne, niektoré sú takmer automatické. A rozhodnúť sa, že ktoré je aké, tomu prispôsobiť čas a potom mať ešte silu teda to ťažké rozhodnutie urobiť, to je niečo, čo je naozaj že veľmi, veľmi zložité. A možno aj poznáte, kto je to taký časovkár? Kto je že non-stop v časovej tiesni? Je to niekto taký, kto... No, poznáme sa. Je to tak. Sú naozaj mnohí ľudia, ktorí ako keby sú schopní veľmi zamrznúť v rôznych rozhodnutiach a potom sa ukáže. Ale sú aj takí ľudia ako Jan Smejkal, ktorým proste chýbal ten adrenalín, ktorý proste potrebuje mať 3 minúty na 78 ťahov, aby boli spokojní. Ale väčšina ľudí ako keby to nechce, ale v nejakom okamihu proste zamrzne, lebo chce urobiť to ideálne, najlepšie rozhodnutie. A to je niečo, čo nás šachy môžu naučiť a hej, hodí sa to do života. A ďalšia vec, keď sme hovorili o tom, že šachisti sú nie úplne racionálni, ale skôr také, že máme aj v sebe kopu emócií. Jedna vec, ktorú mňa naučili šachy veľa, je vlastne ovládať samého seba a nejakým spôsobom sa kultivovať. Pretože ja osobne som hral asi 3000 partí s veľmi rôznymi ľuďmi, ale jeden super tam vždycky sedel. A to som bol teda ja sám a moja hlava. Angličania majú také veľmi pekné slovičko, že frenemy. Poznáte to slovo? Takže friend a enemy. Jo? Čiže akože kamarát a nepriateľ zároveň. A taký vzťah má šachista k svojmu mozgu. Áno? Že to je proste je to základná pracovná pomôcka, ktorú používame a zároveň je to niečo, čo ma neustále zrádza alebo je lenivé alebo tak. Ja osobne mám také zaujímavé veci, že jednak sa mi niekedy vôbec nechce, ale stáva sa vám niekedy, že hráte šach a v druhom pláne sa vám povedzme pustí pesnička? To sa mi stáva veľmi bežne, že tam je, toto vidím šachistu, ktorý prikývol okamžite, že jednoducho ten mozog funguje niekedy veľmi, veľmi zaujímavo. Keď je to We Are The Champions, tak obvykle stojím lepšie, keď je to niečo smutnejšie, tak je to ináč. OK. Druhá vec je, alebo ďalšia otázka, ktorá je zaujímavá, je, či sa zmenil šach s nástupom počítačov. Samozrejme, zmenil sa, to vieme všetci. A ako ďalej sa ešte bude meniť a aký to bude mať vlastne dopad na to, že čo napríklad, keď mladý šachista dneska bude hrať, čo to znamená? Že bude tráviť hodiny a hodiny za počítačom analýzou nejakých pozícií, alebo ako to vlastne bude fungovať? Pre krátke pripomenutie, taký dôležitý rok, ktorý bol rok 1997, keď Garry Kasparov prehral z Deep Blue. To boli tie časy, keď sa ešte na šachy takto chodilo do divadla. Jo, že si všetci posadili, sedelo tam 500 ľudí a dívalo sa, ako Kasparov hrá z Deep Blue 4 hodiny. To dneska je nepredstaviteľné. Predstavte si ešte pred ďalšími 30 rokmi, že keď hral povedzme zápas Spasky Petrosian, tak v kompletnom divadle tam ľudia sedeli a tými demonstračné tabule. No, ten čas sa už nikdy nevráti a si dostaneme všetci online. Ale OK. 97, to bol dôležitý rok. A dneska je to tak, že v každej rodine máte majstra sveta. V podstate pustíte si program, ktorý môžete poslať e-mailom a on bude všetko jednoducho proste vyrieši lepšie ako Magnus Carlsen, pokiaľ mu dáte trošku času. A ďalšia vec je, že nejde iba o programy, ktoré sú na hranie šachu alebo analýzu konkrétnej partie, ale existuje množstvo programov, ktoré vlastne analyzujú vášho súpera, kde hral, ako hral, čo robil, prečo robil. Toto napríklad je distribúcia, myslím, že kráľovského jazdca v nejakom otvorení medzi ťahom 1 a 20. Jo? Že sme schopní už pozerať sa na veľmi, veľmi zvláštne podrobnosti, zistiť všetko možné. Dneska už Chessbase 18 je schopná robiť pomaličky nejaké psychologické profily a podobne. Takže tie šachové programy sú veľmi, veľmi ďaleko. A my sa teda tak stávame tak trochu takými špiónmi, jo? Že sme schopní proste zistiť o superovi z tých 8 miliónov partí, ktoré máme, alebo 10 miliónov partí v svojich laptopoch. Strašne veľa vecí. Čo je dobrá správa, tak šachisti nedopadli takto. No, trošku sa to čakalo, že budeme proste bezdomovci, že keď začnú šachové programy hrať lepšie, všetkých to prestane baviť, nikoho to už nebude zaujímať a my zostaneme takto na ulici
budeme hrať jak v tom New Yorku, nie? Že v tom parku, že za pivo alebo za 100 poďte si zahrať blicku. To sa nestalo. A mimochodom, toto je celkom taká nádej aj pre iné odvetvia, že keď tá umelá inteligencia postúpi, takže úplne nezožerie, ja neviem, prácu právnikov a iné odvetvia, ale že sa nájde nejaký iný spôsob, ako s tým budeme pracovať. Jednak teda stále sa hrajú profesionálne šachy, aj keď to, čo vidíte, je, že sa posúvame do takej zábavy. Jo, že nikto pred 30-40 rokmi to bolo tak, že sa hrali dlhé partie, prerušovalo sa, všetci analyzovali, snažili sa nájsť tú pravdu o šachu. Dneska je to tak, že sa hrajú stále kratšie formáty, hrajú sa rôzne Fischerové šachy a také zábavy a onaké. Hlavne nech je to krátke, nech je to proste pôsobivé pre divákov a dneska už napríklad nikto neprerušuje, hej, lebo na to by si ľudia pustili počítače a čo s tým. To je jedna vec. A druhá vec, ako sme hovorili, sa mnohé šachové profesie sa proste menia. Že dôležití sú nielen títo dvaja, to znamená Magnus Carlsen, myslím, že to je asi je to teda toto je Carlsen asi s Caruanom, tá pozícia patrí k niekomu inému zrejme. Tak dôležití sú nielen tí dvaja profesionáli a dôležití sú aj títo dvaja, to je Peter Svidler s Janom Gustafsonom, ktorí proste komentujú a rozprávajú o tej pozícii a nejakým spôsobom približujú to, čo sa tam deje. Pretože vy môžete mať dobrý šachový program, ale vlastne potrebujete, aby vám človek vysvetlil, čo sa tam vlastne ako keby bude diať. Čiže zdá sa, že pokiaľ ľudí bude šachy baviť, tak bude aj hrozne veľa nejakých akože biznisových príležitostí okolo toho šachu. Myslím, že väčšia časť ľudí vlastne sa nakoniec upichne niekde okolo šachu, než že by iba čisto hrala. Tak, teraz otázka na telo. Kto z vás, alebo koho dieťa z vás niekedy v šachu podvádzalo? To sa asi nikto neprizná. Ja sa priznám, keď som hral prvý svoj zápas, mal som asi 7 rokov, prvý svoj turnaj, tak som si vrátil ťah, keď som dostal nejakú vidličku. Doteraz sa to hanbím, ale tak bol som ešte mladý a nejak som sa nechal uniesť. Odtedy sa mi to nepodarilo. Takže či sa v šachu dá podvádzať? Poznáte tento prístroj? Nie je to strašne teplo, neotvorím nejaké okno? Hej, šachový turek. A viete, odkiaľ prišiel? Alebo kde? Áno, ďakujem. Kempelen aj v Bratislave hrával tento šachový turek. To bol len takých prvých pekných podvodov, kde vlastne schovali šachistu malej postavy dovnútra a on nejakým mechanizmom proste hral za toho Turka a hej no, a tvárili sa, že to je ako keby stroj, ktorý ako pomáha vyhrávať. Ale od tej doby toto nakoniec sa pohádal ten Kempelen, ktorý to vyrobil, sa pohádal s tým šachistom, takže potom musel šachového Turka odložiť. Ale ako vidíte, podvádzanie má v šachu veľmi ako keby dlhú tradíciu. Už 200 rokov sa snažíme s podvodmi niečo robiť. Jeden z takých známych prípadov šachového podvodu bol prípad Feller v roku 2010. Stalo sa toto je taká klasická ukážka toho, ako to vyzerá na šachovej olympiáde, čo sú majstrovstvá sveta družstiev, že hrajú 4 hráči, v tomto prípade Amerika, proti ďalším 4 hráčom a výsledky sa potom sčítajú takým spôsobom, že nejde o zápasové body, no ako kedy vlastne teraz už sa to možno zmenilo. Ale každopádne proste sa zrátajú tie body z každej strany a družstvo, ktoré získa viac, samozrejme vyhráva. No a bol jeden francúzsky hráč, Sébastien Feller, ktorý sa rozhodol, že si pomôže počítačom a urobil to veľmi zaujímavým spôsobom, neviem, či si na to spomínate, že sa dohodol so svojím trénerom a ten sa dohodol s niekým na izbe a keďže z každej tej šachovničky odchádza USB a bolo vidieť, teda v tom čase nebol taký ten delay 15-minútový, takže bolo vidieť, ako tá polica stojí, tak jedným smerom to mali vyriešené, takže oni mali na izbe tú šachovnicu, na to pustili šachový program a teraz, že ako to dostať späť k tomu Fellerovi, tak vymysleli taký spôsob, že ten tréner mal pri sebe mobil, zistil ten ťah a potom, jak je tam 8 ľudí, tak on sa 4-krát zastavil. Prvé 2, keď ukázal, že odkiaľ odchádza figurka a druhé 2, keď odkiaľ prichádza. Že to bolo
A, B, C, D, E, F, G, H. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže on išiel prvýkrát, povedal jazdec a z D6 ide tam a tam. Dáva to zmysel? Tak zhruba. Jo? Že dokázal pomocou toho, kde sa zastavoval, pri ktorých hráčoch, zistiť, že aký ťah vlastne má ten super urobiť, alebo teda má ten feller urobiť. Strašne sofistikovaný systém, ale potom im to prasklo, že ste to ešte na tom turnaji. A ako to už býva pri takýchto zložitých systémoch, tak to prasklo úplne že trapne. Jo? Že ten chlapík, ktorý posielal tie SMS-ky z toho hotela, tak sa mu minul kredit. To sa môže stať, nie? Tak čo urobil? Zašiel za členkou toho výboru francúzskeho, že nech mu požičia mobil. A posielal to ďalej od nej. Že pomohol si chalan, ale potom pani došiel účet a došiel nejaký úplne že podivný účet, proste, tak si vypýtala podrobný výpis a zistila, že v čase, keď sa hral ten zápas, tak posielala desiatky SMS-iek typu jazdec G4 ber F5, teda F6, jo? Alebo niečo podobné. Tak si povedala, že aha, toto asi nebude v poriadku a tak to nahlásila na federáciu, potom toho federa zakázali mu hrať, potom on sa súdil pred nešachovými súdmi a trvalo to roky a roky. No. Ale že takéto veci sa dejú a ešte konec koncov máme aj český prípad, že sa niečo podobné stalo. Eagles Rouses bol takto prichytený, že sa pozerá na nejakú pozíciu a jednoducho aj v najsilnejších zápasoch, v zápasoch majstra sveta sa podobné veci diali. Ja neviem, medzi Karpom Korčným bola jogurtová aféra, kde si Korčný myslel, že Karpovi podľa toho, kedy mu donesú jogurt a akej príchute je, tak hovoria o nejakých ťahoch a zase o záchodovej afére medzi Kramníkom a Topalovom sme už hovorili. Bohužiaľ sa týmto vždycky sa nájdú nejakí ľudia, ktorí chcú podvádzať a dneska je to pomerne jednoduché a preto na tých silných turnajoch sú také pomerne nepríjemné rôzne kontroly, že chodíte cez rámy ako na letiskách, alebo vás môžu proste pozrieť, alebo musíte dať všetko, aj hodinky, elektronické pomalečky odovzdať a tak, je to také trošičku otravné, ale tak nedieje sa to samozrejme v 3. lige alebo tak, takže toto je celkom príjemné. Raz som stal za chlapíkom, starší pán, a mal prejsť tým rámom a išiel a pípal jak svet. Takže mu povedal, no tak nemáte náhodou, ja neviem, nemáte niečo po vreckách, tak vybral vrecká, všetko odovzdal, už tam bol skoro polonahý, stále pípal proste. A tak sa tak usmieval, si to tak ako užíval. A on, že už fakt nevieme, a on hovorí, že moje bedrá sú z titanu. Že mal také klby a tomu svietilo proste celý čas. Tak bohužiaľ, ako je mi to ľúto, ale je to tak, že a to je mimochodom, aj keby ste napríklad vaše deti dostali na majstrovstvá sveta alebo Európy mládežnícke, tak vás často ani nepustia do tej hracej sály. Že len čisto, aby ste ako keby náhodou sa nepodvádzalo. Tak, je to tak, je mi to ľúto. Ako sa podvody odhalujú, tak jeden o tých kontrolách som už hovoril, toto sa aj Magnus Carlsen má kontroly na letiskách. Ďalšia vec je, že sa používajú rôzne ako triky. Toto, keď sa dívate na tento pohľad alebo na túto fotografiu, tak tento chalanisko je najdôležitejší. Si všimnete, tak on sa opiera o sklo, pretože vlastne oni hrajú s takým polopriepustným sklom, že oni majú zrkadlo z jednej strany a z druhej strany je proste vidieť na ten zápas medzi Caruanom a Carlsenom. A ja keď som bol na zápase Topalov Anand ako novinár, tak tam mali zase takú, že veľmi jemnú čiernu látku. Tá tiež funguje tak, že keď sa dívate do svetla, tak vám ukáže všetko, alebo sieťovinu čiernu. Keď sa dívate zo svetla do tmy, tak nevidíte vôbec nič. No a čo doping v šachu? Existuje doping v šachu? Okrem toho elektronického? Jo, poznáte niekoho, kto si skúša dávať nejaké výživové doplnky, nie je nutne nelegálne? Ja sa priznám, som sa s tým až tak úplne nestretol. Viem, že aj niektorí veľmajstri si dávajú povedzme guaranu, že to je také, že trochu pozbudzovák. Niekto si dáva kávy. Keď sa vlastne pridal
pridal šach alebo chcel byť súčasťou olympiády, potom nás to prešlo. Asi pred 15 rokmi sa šach chcel dostať na zimnú olympiádu. Prečo na zimnú? Lebo na letné už je veľa športov. Tak boli aj také olympijské limity a boli naozaj hráči, ktorí odmietli hrať na šachovej olympiáde, pretože 4 kávy už boli nad limitom kofeínovým. Takže napríklad taký Artur Jusupov, čo je taký, že veľmi významný a veľmi ako sympatický šachista z Nemecka proste odmietol hrať. A bolo to celé divné, lebo napríklad sa stalo, že zrovna zobrali nejaké zo Spojených arabských emirátov, vybrali celý ženský tím na to, aby išli nacikať niekam a proste oni boli úplne v tých rúškach a nebolo to úplne akože v poriadku podľa mňa a nakoniec sa od toho upustilo. Ale vo všeobecnosti hlavné riziko podľa môjho názoru je naozaj ten elektronický doping, že by vaše deti ako začali teraz niečo podivného jesť, aby sa im lepšie hrali šachy. To teda si fakt nemyslím. Koniec koncov ani tá hlavná hrdinka The Queen's Gambit, ona tam niečo kvázi pila alebo jedla niečo halucinogénneho, tak to si myslím, že to je blbosť, jo? Že vlastne v šachu podobne asi ako pri šoferovaní pomáha pitie. Nepomáha, no. Je to skôr naopak. No, o dámach v šachu sme sa už rozprávali, takže iba kratučko, akože určite pokiaľ proste dámy chcú hrať šach, tak tie možnosti sú a vlastne sú často väčšie ako u mužov rovnakej sily, takže to je fajn. Toto je Tania Sachdev, indická veľmajsterka. A to som si hovoril, že je pekné vidieť, koho máme za majstra sveta. Toto je Domaradžu Gukeš. A vlastne súčasný majster sveta, možno je to 2 roky staré video, ale ako vidíte, tak je to úplne obyčajný chalan, ktorý je akože veľmi, veľmi ako fajn a je veľmi mladý a proste nie je to žiadny teraz nejaký zvláštny podivín. Mohol sa dá upratať predtým, než pustil ľudí do svojej izby, ale dobre, však to je ako v poriadku. No, jeden dôležitý aspekt, ktorý určite ste si aj všimli, aj proste budete ho riešiť, pokiaľ vaše deti budú hrať dlhodobo šach, je to, že šach sa presúva do online sveta. Máme tu veľkú výhodu, že v šachu sa vlastne sú tak silné počítače, že je prakticky nemožné, aby sa hral iba ako online, že to podvádzanie by bolo potom príliš jednoduché. Aj keď teda za covidu som hral niekoľko turnajov, ktoré sa diali iba online, a to bolo zvláštne. No, museli sme mať akože 2 kamery, aby bolo vidno nás, aj obrazovku, sledovali, či prepíname okná, a bolo to také celé úplne nepríjemné. Ale každopádne možno zistíte, že vaše decká budú chcieť proste tráviť veľa času nejakým blicaním alebo proste hraním v týchto online herniach a tak. Je asi dobré si dať na to trochu pozor a úplne ich do toho nepustiť. Lebo poznám ľudí, konec koncov David Navara sa netají tým, že fakt preblica akože hodiny, takže je to také ľahké lákadlo. Každopádne v šachovom svete sa dneska už dá nájsť veľmi veľa rôznych kurzov, videí, dokonca existujú čítačky na šachové knihy, také, že vlastne nahráte si tam ten súbor a vlastne si môžete na šachovničke popri tom ťahať. Takže vlastne ako keby je to pohodlnejšie čítanie šachových kníh. Čiže tých online možností iných ako bleskovky je pomerne dosť, tak pokiaľ dokážete svoju ratolesť nahovoriť, aby robila niečo rozumnejšie, ako hrala šach do noci, tak určite veľmi odporúčam. No a jedna z záverečných otázok, ale určite veľmi dôležitá, že prečo šachy áno a prečo nie? Tak skúsim povedať aj zo svojej skúsenosti, tak nejak všeobecne, že prečo áno. Jedno, čo som zistil, je, že veľmi dobre funguje šach proti perfekcionizmu. Že tým, že vlastne šach je hra, v ktorej naozaj sa musíte rozhodnúť a prijať nejaké rozhodnutie, stáť si za ním za krátky čas, tak vlastne vás to učí byť praktický, aj keď to znie zvláštne, áno, však vyzerá taká abstraktná hra, ale myslím, že je to veľmi ako keby praktická vec pre nás, že jednoducho nezostanete potom ani v tom bežnom živote rozmýšľať nad tým, aké topánky si kúpite 2 mesiace, alebo proste nebudete sa týrať tým, že ste urobili chybu pred 3/4 rokom
pretože jednoducho v tom šachu tiež máte tú skúsenosť, že tých chýb urobíte kopec a niekedy samozrejme aj prehráte partiu, aj Carlsen ju prehrá a je to vlastne ako keby v poriadku. V šachu sa naozaj učíme, že dokonalé je nepriateľom dobrého. Toto je taká fotografia, ktorá vyhrala Czech Press Photo pred pár rokmi, ako jedna z najkrajších fotiek, ktoré boli urobené novinárskych. A vidíte, že to není scéna, ktorá bola nejaká dokonalá, proste pán má vysoké dioptrie, chalán má nejaký zlomený zub, ak to správne vidím, má nejaké staré auto a podobne, ale proste cítia sa spolu dobre a tá radosť je z tej fotky úplne cítiť. A podobné je to naozaj v tom šachu, že proste nehľadáme ten úplne najlepší ťah, a neinvestujeme do toho strašne veľa času a vieme, že stačí spraviť dosť dobré rozhodnutie a tá dokonalosť fakt ju nepotrebujeme. Tá stratégia, ktorú často používame, je, že sa snažíme rozlíšiť medzi veľkými a malými rozhodnutiami, že sú rozhodnutia, ktoré naozaj potrebujeme veľa času na ne. A to sú také, napríklad, ja svojim zverencom hovorím, že keď sú odhalení králi, keď visí veľa figúr, keď je nejaký pešiak, ktorý je blízko pola premeny, sú nejaké znaky, ako sa rozhodnúť, že ktoré rozhodnutie je veľké a dôležité, a sú potom také, že naozaj keď som v nejakej pozícii, kde tie figurky ani nie sú v kontakte, no tak rýchlo niečo zahrajeme a ideme ďalej. S tým perfekcionizmom súvisí aj práca s chybou, ktorá je veľmi dôležitá v šachu, lebo sú ľudia, ktorí tú chybu tak strašne prežívajú, že robíte maličkú chybu na začiatku, potom pokazíte celú partiu, lebo furt sa k tomu vraciate, a potom pokazíte celý turnaj, lebo sa vlastne k tej partii. Že to kývete hlavou, že poznáte asi z rodiny alebo aj od seba, že takto to funguje. Moja skúsenosť, ktorú kľudne hovorte aj svojim deťom alebo zverencom, je, že najnebezpečnejší čas, keď sa robí najviac chyb v šachu, je, keď sú tesne po chybe, alebo po tom, čo ste si myslíte, že ste urobili chybu. Neviem, či to máte aj v šoferovaní tak, že ja tam mám napríklad tak, že keď spravím nejakú chybu, tak znervozniem a často urobím ešte ďalšie 3, keď šoferujem, tak už som sa naučil, že keď nedám povedzme prednosť omylom alebo nejakú botu spravím, tak si hneď zastanem a počkám nejaký čas, aby som sa upokojil. A podobne aj v tom šachu je to tak, že keď spravíte aj malinkú chybu a máte pocit, že to je ako bolo zle, tak potom sa to začne kopiť a tých chýb môže byť o mnoho viac. A čo je vtipné, tak tá prvá chyba často aj nebola chybou. Že potom to hodíte do počítača a zistíte, že je to vlastne úplne v poriadku. Bolo teda. Takže jedna z dobrých vecí, ktoré môžete svojim deťom hovoriť, je, že keď máte pocit, že nie ste OK pri tej šachovej partii, tak je dôležité najskôr stať a nesnažiť sa to okamžite napraviť tým, že začnem hrozne rozmýšľať a vymýšľať triky a pasce a neviem čo. Upokojím sa, investujem na to tú pol minútu alebo minútu alebo dve, podobne ako ten chlapík jednoducho, keď dostal úder a ráta mu to rozhodca v tom boxe, tak nevstane na 3, na 4, ale stane po 7, 8 alebo 9 tých odpočítaniach, aby si trošičku oddychol. Tak rovnako, keď proste v šachu dostaneme nejaký úder, ale máme pocit, že sme urobili chybu, je dobré si čím dlhšie, tak tým viac oddychnúť. Aj poviem také dve veci, ktoré používam ja v šachu. Jedna je, že sa snažím vedome dýchať, to znamená úplne jednoduchá vec je, že proste sa nadýchnete, vydýchnete dlhšie a sústredite sa na ten dých, to niekedy dokáže upokojiť. A potom, ak to vám nevyhovuje, tak hrám sám so sebou takú hru, čo sa volá, že hra na jednu farbu, že si vyberiete nejakú jednu farbu v miestnosti, a povedzme zelenú, a potom sa obzriete a hovoríte si vedome v duchu, že akej farby vidíte tie objekty alebo predmety, ktoré tu sú. Čiže by som si povedal, že stoličky, obrusy, možno by som ešte niečo ďalšieho našiel. A znie to ako úplná blbosť, že prečo by to niekto robil, ale je to spôsob, ako vytrhnúť tú myseľ, ktorá sa točí takto v kruhu, že jak som to zle zahral, neviem čo, a sama seba ničí, aspoň na nejaký čas ju prehodiť na inú koľaj, zamestnanú nejakou inou úlohou a potom proste má človek šancu, že sa pomerne rýchlo dostane späť do nejakého svojho pokojného stredu. Takže toto sú veci, ktoré naozaj šach učí. Bojujeme proti perfekcionizmu, práci s chybou a tiež, čo je možno ako celkom dôležité,
učí nás spoznávať samých seba aj tých druhých v nejakých náročných situáciách. Ako som hovoril o tom, že sme si sami sebe frenemy, čiže zároveň ako priateľmi aj nepriateľmi, tak toto vlastne mladý šachista alebo hociaký šachista alebo šachistka zažíva vlastne v každej tej partii, že musíme sami seba nejakým spôsobom skrotiť, aby sme zvládli vyhrávať a tým pádom byť aj v šachu úspešní. To sú také ako keby vnútorné dary, ktoré šachy dávajú, a keď hovoríme o tých nejakých akože bežnejších, tak čo mne veľmi pomohlo je, že som vlastne mohol veľa cestovať. To je vec, ktorá keď človek hrá dobre šach, tak vlastne sa dostane na kopu miest, to je veľmi fajn. A zároveň samozrejme je to aj, jak sa vraví, že klin sa klinom vyráža, že sú deti, ktoré proste neprinútite, aby behali na futbalovom ihrisku od rána do večera, pretože nie sú tak nastavení, takže máte akože možnosti, že buď sa skončia pri počítačových hrách, alebo skončia pri šachu, alebo niekde, v nejakej podobnej aktivite, tak niekedy si myslím, že tam ten šach hrá veľmi dobrú rolu, že vlastne ako keby dumavejším mladým ľuďom umožní proste veľmi zaujímavú mladosť, tak to je tiež veľmi fajn. Tak ďakujem pekne, som to na vás tak vyhrkol a poďme sa porozprávať, čokoľvek vás napadlo. Povedzte. Áno, to som vlastne trošku slúbil, že o tom budem hovoriť a nepovedal som, ale dobre sa pýtate. Jedna vec, ktorú som aj už povedal, je, že ste vlastne ako keby vytrhnutí z bežného sveta. Jo? Že to je ako keby jedna vec, že napríklad ja keď som bol veľmi silný, veľmi skoro, tak som napríklad trávil čas s dospelými ľuďmi. Jo, som mal 14, 15, 13 rokov a išiel som do Košíc hrať na celý víkend šachovú extraligu s dospelákmi, čo človeka tiež nejakým spôsobom formuje. Nepamätám si, že by som bol na nejakom lyžiarskom alebo na nejakej škole v prírode, lebo vždy, keď bol ten voľný týždeň, tak sa hrali nejaké šachy. Jo? Že to je druhá vec. Potom, keď ste dospelí, tak naozaj, jak som povedal, je tam ten inverzný režim, ktorý vlastne akože niekedy skomplikuje ten akoby rodinný život. A potom samozrejme, a toto není akože nevýhoda, ale je to riziko, každá športová činnosť znamená, že to dieťa je v nejakom kolektíve, ktoré vedie niekto, nad ktorým nemáte až tak veľkú kontrolu, a vieme, že bývajú prípady toho, že šikany alebo aj niečo horšieho. A to teraz nehovorím akože o nikom konkrétnom, ale viem aj v šachovom svete, že na Slovensku, že keby sa pri niektorých tréneroch akože vyšlo von alebo by článok o tom, že ako sa správali k svojim týmto, tak by to mohol byť problém. Čiže tam je takéto riziko a taká tá kontrolka, že keď mám svoje dieťa niekde, tak chcem presne veľmi dobre vedieť, čo sa vlastne ako keby tam deje. No. Tak to je také... teraz dúfam, že som neurobil nejakú zlú atmosféru alebo tak, ale vo všeobecnosti, jak bývajú také tie často novinové články o tom, že nejaká mladá gymnastka už to nemôže robiť, pretože proste trávila 10 hodín denne ako v tom priestore a bolo to veľmi nepríjemné a bolo to náročné. Peter Sagan povedal, že svoje dieťa nedá na cyklistiku, že mu to proste strašne veľa vzalo a tak ďalej. Tak aj pri tých šachoch treba si dať pozor, že kam vlastne to dieťa vaše chodí a jak to bude. No, aby som si na to pozeral. Povedzte. Času, venoval, že to takto robilo opäť, alebo keď si možno polovič času opetoval a možno by si bol také Slovensku, alebo by sme hrať, aby si mal ten vidieť toho šachu a ten zvyšok času by si mohol venovať čo. Alebo si s tým spokojný a dala ti to, čo si opetoval, ako rodič, mám také dilemy, že či ísť a vydať čas, buď ako keď človek je taký boh, tak musí mu venovať čas, ale potom to aj verie človeku, že ako to nevieš. Hej, ja som mal veľké šťastie na rodičov mojich, že oni boli takí, že nejako zvlášť to neprežívali, že vytvárali mi tie príležitosti, že som mohol hrať, ale bolo im prakticky jedno, že ako som dopadol. Čo bolo ako keby veľmi príjemné v niečom, že necítil som nikdy ten tlak, že by
proste nado mnou stáli a hovorili, že ešte musíš proste zamakať teraz 2 týždne, sa pripraviť na to majstrovstvo, lebo musíš to vyhrať a musíš ísť ďalej a tak ďalej. To sa mi nikdy nestalo, takže to bolo veľmi ako fajn. A ja som tie šachy vždycky mal strašne rád. To je ako keby pointa a myslím, že to je ako keď sme sa bavili o tom, že ľudia sú veľmi rôzni v tej šachovej špičke, že niekto je proste, ja neviem, pomalý alkoholík, niekto je akože operný spevák a tak ďalej. To, čo majú spoločné, že majú bez výnimky tie šachy strašne radi. Že proste nás tá hra baví a preto to neľutujem, lebo naozaj ma to akože bavilo a potom, keď ma to prestalo baviť, tak som prestal aj hrávať. Takže nebolo to, nikdy som nerozmýšľal nad tým tak, že vlastne to nejaká obeť, alebo nejaká forma obete pre mňa. Jednoducho bolo to prirodzený pre mňa nejakým spôsobom trávený voľný čas. A tá odpoveď akože pre rodiča je, že ja by som sa nechal vlastne tým svojim dieťaťom viesť v tom. Že pokiaľ to oni chcú, tak áno, poďme do toho, ale že netlačil by som to, pretože to nie je ako škola, že keď človek sa stane medzinárodným majstrom, nebude o to bohatší v živote alebo niečo, že tam tie vonkajšie benefity nie sú také jasné. Takže by som naozaj to nechal asi na tom dieťati. Ja keď mám 2 deti, 8 a 9 ročné, ani jedno nehrá šach a sme spokojní. Že aj proste vedia pravidlá tak, ale neberie ich to tak to proste neriešim a nechám to tak. Takže neviem, či som odpovedal, ale tam podľa kľúčové je naozaj, že nakoľko, že či si vaše dieťa, ja neviem, ja som bol neustále v šachových knižkách, som mal na záchode šachové knižky a tak, vymýšľal som problémy šachové, mat druhým ťahom, tretím ťahom a tak ďalej, jo? Že proste, keď je tam takáto fáza tohto ako maniactva, v tejto podľa mňa zmysel má a pokiaľ sa akože do toho to dieťa vlastne trochu nútite, tak to asi nemá zmysel. No. Čo vám ešte napadá? Určite. Že si mal vždy tak vytlačila vášeň, ale nikdy si mal také, že teraz aj mohli nie do školy, akože s čím ja som mal problém, bolo samotné to súťaženie, že mňa akože, ja som sa vždy bál, že prehrám. Jo, že som mal taký ako keby, toto bolo pre mňa také ťažké, že som ako sa musel prinútiť a teraz som sa bál toho supera a musel som proste s tým nejak pracovať a tak, že ako keby ten športový aspekt mi úplne nevyhovoval až tak. Ale samotné to rozmýšľanie nad tým šachom a tak to ma ako bavilo celkom dosť. A ja som nikdy nepracoval tak, že nejak systematicky, že by som si povedal, že 3 hodiny denne a napíšem si denníček a tak ďalej. Ja mi sa to odporúča, že by človek mal mať taký tento, ale ja som tak robil, keď ma to bavilo, keď ma to nebolo, som nepracoval, takže to bolo iné. Ale jedna vec, ktorú si teda myslím, že je veľmi dôležitá, je že aby šlo dieťa na vysokú školu. Lebo tam tá strata toho, že človek si povie, že však investujem radšej do šachov, tam mi prípada, že tam stráca nejaký veľký zaujímavý proste časť života, aj všeobecného prehľadu, aj všetkého možno kariérnych možností, že ľudia, ktorí sa rozhodli podľa mňa 16-17, že nepôjdem na vysokú školu, lebo chcem sa im venovať šachu, že dosť často to bola asi chyba. No. A ja som aj napísal taký článok, neviem teraz, jak sa volá, že ako spoznám, že či mám doma talenta, kde sa vlastne, lebo tých 2600 rating v dospelosti, to je taký rating, kde vlastne sa chalan môže ako keby uživiť. Ja? U dievčat je to nižšie, pochopiteľne, však majsterka sveta má 2550, ale u mužov je to zhruba takto. A tam sa dá krásne ukázať vlastne prognosticky, že koľko musíte mať, aký rating v akom veku, aby to malo nejaký zmysel proste. Takže na to sa dá asi pozrieť, ale myslím si napríklad, že keď 15-ročný chlapec nemá, ja neviem, 2300 alebo 2250 aspoň, takže tá šanca, že bude, že profesionálny šachistom není úplne veľká. No. Že tam sa to dá pekne ako keby vidieť, že ako to je. Že zázraky sa až tak často nedejú, že by niekto, kto má 2000 ako 16-ročný, zrazu mal 2600 ako na 19-ročný alebo 25-ročný alebo tak, že to sa dá asi celkom vidieť. No. Vo všeobecnosti z veľkej väčšiny ľudí sa samozrejme nestanú profesionálni šachisti. No. To je ako, tak to je. Povedzte. Kolik ste ve svých nejlepších letech strávil denně Hej, no tak, áno, rozumiem. No tak sú ako čas
na turnajoch, tam je to iné samozrejme, tam človek 4 hodiny hrá, ďalšie 3 sa pripravuje alebo analyzuje, čiže tam je to celý deň. A ináč maximálne 2, ale ja nie som úplne typický akože šachista. No. Sú ľudia, ktorí sú ďaleko pracovitejší ako ja. Sú ľudia, akože vo všeobecnosti profesionáli to majú tak, že to majú ako plný úväzok. Ale ja som vlastne vždycky akože študoval, alebo proste, neviem, chodil do školy, na gymnázium, alebo chodil na vysokú školu, čítal knihy, robil iné veci, takže nie, v tomto nie som úplne že typický prípad asi. Tak. Veľmi som so sebou nepracoval vlastne, keď spätne nad tým rozmýšľam, že si myslím, že som mal vyhľadať nejakú pomoc, nejakého športového psychológa, alebo proste o tom s tým aspoň niekým hovoriť. Ale to som nerobil a to bola asi tiež chyba. Ale vo všeobecnosti som sa snažil asi sa na to dívať ako keby z takej vtáčej perspektívy, že čo to teraz zmení, keď dneska prehrám, že či, alebo to je niečo, čo keď som mal, alebo mám nejakých zverencov, ktorí sú povedzme tínedžeri, tak im vždy hovorím, že dôležité je, ako budeš hrať šach o 5 rokov a nie teraz, že či v tejto konkrétnej partii vyhráš alebo prehráš, alebo či sa na tento turnaj kvalifikuješ alebo podobné. A že vlastne ako keby nie je úplne možné, keď človeka tie šachy bavia a robí ich a robí zmysluplné veci, aby sa to neprejavilo. Že to je často metaforou, ktorú používam, je metafora rybára, že aj pri party, aj vlastne vo celom tom šachovom raste, že vy nahodíte ako keby tú úticu, urobíte všetko správne, ale to, či sa tá ryba chytí, není v tom okamihu ako keby vašom, nie je to vo vašich rukách. Ten úspech není úplne vo vašich rukách, to je jak tá ryba, že buď sa chytí alebo nechytí, ale keď to budete rybárčiť na správnom mieste so správnou násadou a budete dostatočne trpezliví, tak sa to raz prejaví. Jo, nevieme presne kedy, ale prejaví sa to. Lebo keď ľudia nemajú túto mentalitu rybára, tak potom bývajú násilní napríklad aj v tej konkrétnej partii, že sa snažia z toho vydolovať hneď niečo dôležité a pretnú strunu, prehrajú, potom sú nešťastní a potom idú do ďalšej partie, zase s ohromným tlakom sa snažia proste ukázať, že to vedia, zase prehrajú a tak, že je dôležité netlačiť úplne na pílu a proste hrať dobre šachy a to úplne stačí, kvázi. Povedzte. Ja si zavriem, lebo vás nepočujem. Máte úplne pravdu. Je to tak, akože, že šachisti niekedy mám pocit, že majú taký pohľad, že šachy sa hrajú hlavou a teda to telo, celé, šport, strava a tak ďalej, že vlastne nie je dôležité. Je že dôležitá je iba tá hlava, ktorá vlastne, alebo také tie myšlienky, ktoré vlastne k tomu sú pridané. Ja som nie príliš riešil stravu tiež, keď som hrával, ale myslím si, že máte pravdu, že to je chyba, že bolo by fajn to ako keby zlepšiť. Ale to ako, to je naozaj otázka asi skôr na tých organizátorov alebo na nejaký ako keby tlak voči ním. Vo všeobecnosti ale platí, že by bolo fajn, keby šachista jednak robil nejaký šport. Nemusí to byť nič super sofistikovaného ako ľadový hokej alebo niečo, ale tak minimálne neviem, ping-pong alebo beh alebo turistika alebo čokoľvek. A potom je možno fajn, aby ten šachista mal nejaký zdravý snack vlastne pri tých partiách, lebo 2 vážne partie to je strašne ako keby moc niečom. Ja som použil hroznový cukor a vôbec ako hrozienka oriešky, tento typ ako keby rýchlej energie, to som často nosieval. A musím povedať, že nie som ani úplne fanúšik ako dvojkôl, že to je tiež taká ako keby zložitá vec, ako zachovať energiu,
sú aj turnaje, kde sa hrajú trojkola, a to už je úplný úlet podľa mňa, ale akože dvojkolo je dosť veľký problém. Ale keď už sa o ňom bavíme, tak ja poviem pár možno tipov, že keď máte dvojkolo, tak sa snažte ako keby to svoje dieťa ubrániť, aby sa príliš pripravovalo v tej pauze, aj keď vie svojho supera, pretože potrebuje viac tú energiu než čokoľvek iné. Keď je to šachovo výhodné a proste nie je to nejaký veľký problém, tak niekedy aj remíza v tej neskoršej partii akože OK, lebo jednoducho je blbé, keď cez celý ten deň vlastne, alebo teda to popoludne, celý turnaj sa pokazí tým, že človek z únavy spraví nejakú chybu. A je tiež celkom dobré zistiť si, že ten súper, s ktorým som hral, že akú dlho mal tú prvú partiu. To ľudia nie úplne vždy robia, ale že povedzme sa prejsť po tej sále a trochu si tak ako mentálne navnímať, že kto tam ešte hrá, a keď jednou z tých dvoch ľudí dostanem a ja som hral 2 hodiny a ten môj super hral 5, tak je jasné, že mám nejakú výhodu, ktorú potom by som ako aj sa pokúsil využiť. No. Tak. Povedzte. Keď máte teďka, jak vás to hodilo? Jak vás šachy uvedili? Áno. No, ja som, momentálne som z veľkej časti novinár, píšem pre slovenský denník N a pre Český Respekt. A zároveň lektorujem, hlavne oblasť kritického myslenia, rozhodovania, mäkkých zručností a podobne. A ešte trošku trénujem šachy ľudí z iných krajín obvykle cez internet. A mne šachy veľmi vyhovovali v tom, že vlastne naozaj učia efektívne myslieť a učia nejaké také poctivosti. Že pokým napríklad na nejakom, teraz sa nechcem nikoho dotknúť, ale existujú proste organizácie typu nejaký úrad alebo nejaká firma, že človek sa vie dostať hore proste tým, že je ako sympatický iným ľuďom alebo nejak sa proste toto, tak ten šport je taký vlastne prísny v tomto. Že keď proste to robíte zle, no tak nevyhráte. Takže šachy učia také intelektuálnej poctivosti podľa mňa a to mňa ako veľmi vyhovuje a vlastne aj keď máte napísať, ja neviem, že 2-3 texty týždenne, tak ako tá schopnosť proste urobiť to rýchlo, rozhodnúť sa, že áno, už je to dosť dobré, poslať to preč, presne to, čo som rozprával, tak dosť pomáha. No. Vy ste ešte chceli nadviazať? Nie, nevyužíval, ani vlastne neviem o nikom, kto by to využíval. Čo je, myslím si, zase, že chyba, je to možná otázka nejakých financií a tak, ono už aj psychológia drahá záležitosť, nie je to ešte nejaký mentálny coach športový, ktorý je veľmi, povedzme, nejakým spôsobom etablovaný a tým pádom dokáže byť aj pomerne finančne náročný. A ľudia z nejakej úplnej svetovej špičky to možno využívajú, alebo pravdepodobne áno. Oni tie šachy sú trošku rozdielne v tom, napríklad od skákania na lyžiach, že tam ten mentálny coaching je brutálny, lebo keď idete na lyžiach na olympiáde, tak aj ten najlepší favorit si môže 2-krát ako sa sklznúť a keď sa blbo odrazí, no tak skončil. Čiže tam musíte byť naozaj že koncentrovaní na tú konkrétnu sekundu. V tých šachoch, hlavne v tých klasických formátoch, naozaj človek má čas aj pracovať sám so sebou, upokojiť sa a podobne. Takže tam to nie je možno až tak úplne prísne, ale bolo by to fajn, no, keby niekto dokázal pracovať akože aj mentálne s českou reprezentáciou alebo slovenskou, ale nedieje sa to, no, my sme takí amatéri všetci vlastne v tomto. Prosím? Tak o tom som nevedel. No bez pochyby, ja myslím... Ako ja som ako fanúšik, ja mám aj za sebou nejakú psychoterapiu a podobne a som určite fanúšik toho, aby človek ako keď má nejakú obťaž, či v živote, alebo aj proste v svojej práci alebo v športe, tak aby to ako využil, ale z mojej skúsenosti sa to veľmi nevyužíva. No tak vravíte, že to takto je, tak David je špecifický v tom, že rieši veľa vecí, no. To je bez pochyby. Tak, to je jasné. Povedzte. Ale áno. Ja si zahrám... Nie, ja hrávam akože, niekedy si zahrám online, keď niekde čakám, alebo tak proste si mám skvelý nick Brmbolec
čo je po slovensky bambule a pod týmto skvelým nikom hrávam proste na ličese občas, ale nie je to taká bohapustá zábava, no, že nie je to nič, kde by som sa snažil nejaký výkon alebo tak. Ja myslím, že asi už sme na toto, je to aj vydýchanie vzduchu, tak myslím, že... Tak dajme poslednú otázku. Ve vaší zkušenosti, že jsou šachisti nejúspěšnější potom, když nastoupí do práce? Fúha, to je asi veľmi rôznorodé. Naozaj, že robia rôzne veci. Tak samozrejme, taká tá automatická odpoveď bola, že programátor, matfizák, niečo týmto smerom technickým, ale veľa ľudí robí veľmi rôzne veci. Neviem, či sa to dá úplne zovšeobecniť. Ale čo je zaujímavé, možno odpoviem iným spôsobom, že v zahraničí veľmi často podporujú šachy rôzne ako spoločnosti, ktoré sa venujú investovaniu na burze alebo nejakým finančným takýmto veciam a využívajú tam to spojenie, že v šachu sa rozmýšľa dopredu, aj u nás sa rozmýšľa dopredu, že to je také ako keby prirodzené spojenie. Takže aj ten bankový sektor je možno zaujímavý v tomto. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem hrať ešte simultánku o 6:00, tak kľudne priveďte svoje deti, alebo neviem, jak je to urobené, že či môžu aj dospeláci hrať. Už je to hotové, áno, už je to plné. Hej, dobré, tak každopádne minimálne sa príďte pozrieť, ak budete mať chuť o 6:00. Ďakujem pekne. Hodinka. Ďakujem. Myslím, že... Určite.